dámy, páni, všetci sa dobre poznáme a vy dobre viete, že som nikdy nemal problém na rôznych diskusných fórach komunikovať a rozprávať sa s rôznymi politickými oponentmi. Viete dobre, že sme najtransparentnejší kraj a ja osobne pokladám za najlepší nástroj práve otvorený dialog. A ja som sa snažil otvorene komunikovať počas celého volebného obdobia aj s vami. A podobný prístup som volil vždy vo svojej minulosti ako politik a takisto aj vo celom verejnom živote. Súčasnú situáciu po prvom kole volieb však pokladám aj ja, tak ako mnohí ďalší, za naozaj neštandardnú.